Pán poslanec, nech sa páči. Pán poslanec, dajte si sako, lebo budem vyvozovať konsekvencie. Len vás upozorňujem, dajte si sako. Takže, pán poslanec, prvé upozornenie, že porušujete rokovací poriadok, konkrétne ustanovenie paragrafu 32, odsek 4, počkajte, dohovorím. Je zakázané vnášať do rokovacej sály transparenty, plagaty, letáky alebo iné obdobné vizuálne zobrazenia. Vaše tričko považujem za iné obdobné vizuálne zobrazenie, prípadne za plagát či transparent. Upozorňujem vás, odstraňte toto porušenie rokovacieho poriadku tým, že si dáte sako. Takže prvé upozornenie. Upozorňujem vás druhýkrát, pán poslanec, aby to bolo zaznamenané. Takže prerušujem schôdzu na 10 minút. Máte čas, aby ste odstránil to, čo ste porušil v súvislosti s rokovacím poriadkom. No, skôr než budeme pokračovať v rokovaní Národnej rady, chcem upozorniť poslancov, ktorí majú mobily a natáčajú, že aj to je v rozpore s rokovacím poriadkom. Ešte nie je otvorené, nepokračoval som. Len vás upozorňujem. Takže pokračujeme v rokovaní schôdze k bodu programu. Pán poslanec, ešte raz, odstraníte porušenie rokovacieho poriadku. Pán poslanec Jakab, upozorňujem vás na porušenie rokovacieho poriadku. Takže, pán poslanec, bol ste dvakrát upozornený v súlade s paragrafom 32 odsek 2 rokovacieho poriadku. Preto vás vykazujem, keďže ste neodstránil porušenie rokovacieho poriadku zo sály, kde ste, a upozorňujem vás, že ste povinní opustiť rokovaciu miestnosť. Odídete? Prerušujem rokovanie Národnej rady a žiadam zastupujúceho predsedu, aby bezodkladne zvolal poslanecké grémium. Ďakujem. Pán poslanec Čípoš, máme prerušené rokovanie Národnej rady. Otázka je, či keďže ste bol vykázaný, či opustíte rokovacú sálu. Namietku ste mal možnosť podať prvýkrát, tak ste ju zahlasili, ja nebudem o nej teraz rozhodovať. A mne nedovolíte vystúpiť? Mne nedovolíte vystúpiť? Nie, že ticho. Vy tu môžete rozprávať, koľko chcete, a ja mám byť ticho? Ja som taký istý poslanec, jak tu je Gašpar, jak je Danko, jak vy ste minister. A čo mi k tomu poviete? Buďte slušný, tu všetci hovoríte o slušnosti, buďte slušný. Tak mi dajte povedať kľudne. Nerejte to po mne, to si vyprosujem. Keď mám byť slušný, dajte mi slovo, aby som mohol povedať svoj názor, pán Gašpar. Vy to hovoríte o slušnosti, No, pán poslanec, už aj tieto prejavy správania sú v rozpore s rokovacím poriadkom. Dávam pokyn na vypratanie miest určených pre verejnosť. Ďalej dávam pokyn na prerušenie televízneho vysielania z rokovacej sály aj vnútorný okruh.